Silné búrky, prívalové dažde či bleskové povodne sú na severovýchode Slovenska čoraz častejšie. Obec Raslavice preto spojila sily s poľskou obcou Kožená a spoločne spustili cezhraničný projekt Spoločne pre bezpečnosť. Jeho cieľom je lepšie pripraviť región na klimatické extrémy a ochrániť obyvateľov pred škodami. U nás v obci Raslavice sú najväčším rizikám hlavne povodne a hlavne tie prívalové. Obcov pretekajú dva vodné toky, a to je Sekčov a Hrabovecký potok, na ktorých dochádza hlavne pri prívalových dažďoch dochádza k ich vybreženiu. Súčasťou projektu je preto nový kamerový systém, ktorý monitoruje vodné toky v reálnom čase. Obec chce vďaka nemu obyvateľov varovať ešte predtým, ako voda zaplaví ulice. Novinkou sú aj mobilné protipovodňové bariéry. Máme zakúpených 400 metrov, ako jediný na Slovensku máme takúto dĺžku, možno 3 roky sú na trhu a proste my to máme od tohto mosta až po celý, až po štadión futbalový, tak vieme to ochrániť. Takže si myslím, že toto je pre našu obec a pre náš zbor veľký prínos a myslím si, že budeme pripravení lepšie. Projekt sa nezameriava len na techniku, ale aj na vzdelávanie o klimatických zmenách a ochrane pred extrémnym počasím. Všetkým návštevníkom mali priniesť informácie o tom, prečo dochádza ku klimatickým zmenám, ako nás vlastne ohrozujú a čo spôsobujú vlastne v ich reálnom bežnom živote. Tieto klimatické zmeny a tieto situácie, ktoré vznikajú pri klimatických zmenách, hlavne tie povodne, sa nevyhýbajú ani jednej strane hraníc a práve preto takéto spoločné riešenia, spoločné cvičenia nám napomáhajú pri výmene skúseností a nacvičovaniu si i postupov pri týchto povodniach. Do projektu sú preto zapojení aj poľskí hasiči, ktorí si v Raslaviciach vyskúšali prácu s novými bariérami. Bardzo ciekawymi elementami, Bolo to pre nás veľmi zaujímavé, pretože sme ešte nemali skúsenosti so stavbou plastových bariér. Takže sme mali možnosť vyskúšať si stavbu tejto bariéry z takýchto elementov. Dúfam, že nikdy nedôjde k situácii, že budeme musieť spolupracovať v rámci nejakej vojenskej akcie, ale v rámci takýchto cvičení sú tie skúsenosti veľmi pozitívne. Bardzo chętnie byśmy chcieli kontynuować tą współpracę. Projekt Spoločne pre bezpečnosť financuje Európska únia z programu Interreg Poľsko-Slovensko. Celková hodnota projektu je takmer 350 000 eur.